Tak remíza so Zväzdou určite cenná, aj keď je to príprava 1-1 a tvoj nádherný gól, tak aké máš pocity hlavne teda z toho druhého polčasu, ktorý si odohral? Tak myslím, že v prvom rade druhý počas bol na vysokej úrovni z našej strany. Akože plnili sme veci, čo sme trénovali za posledný týždeň, za čo som veľmi rád. Musíme tam samozrejme, že nejaké detaily ešte na tom popracovať, musíme dávať viacej gólov, podľa mňa musíme byť viacej efektívni, lebo mali sme dosť šanci, nakoniec aspoň bodík, ale ten výsledok nie je až taký podstatný pre nás, hlavne tá predvedená hra a s tým myslím, že minimálne v druhom polčase môžeme byť spokojní. Ruku na srdce, tá Tigranová rozohrávka z priamého kopu, bolo to nacvičené, alebo bolo to, ako to bolo? Nebudem prezrádzať. Každopádne si to trafil nádherne a pohotovo si zareagoval vlastne na to, čiže nemal si to pripravené, proste takto vyplynulo a krásne si to trafil. A tak niečo sme trénovali, aspoň pozícia, že kde mám stáť, kde sa mám pohybovať, takže približne to tam padlo, kde som mal byť a jak už som to spravil, tak to už sám nechápem a musím si to pozrieť ešte raz. Ale som rád za gól, som rád za výkon chalanov a pokračujeme ďalej v príprave. Meninový darček si dal teda pekný a ja takisto hovoril, že môže byť. Áno, všetkým Petrom, všetko najlepšie.